No to kupię do zakupu, a tylko za to czekasz. Ty wyrasła, bo to nic. Ty si musel tu počkať. 26. Ty máš koľko? 35 budú. 35? No. Ideálna kombinácia. Počkaj, ty ešte nič. Na ceste už je. Však dole, už je to tučko z nej. Tak to... V marci to príde. Káva, má sa na to nič hovorí, no. A co to ešte bolo? Co bolo ešte do potoka, tam do takej hlbokej vody sa tam hodil drevko, aby sa celá Má prezvon taký, keď pôjdeš